Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zuzana Kronerová. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Zuzana Kronerová, dvojnásobná držitelka Českého lva a trojnásobná držitelka ceny Slnko v sieti. Ano. Ano, to... A navíc pochází ze slavného hereckého rodu, že jo, tatínek, pan Kroner by letos oslavil 100 rokov, ano, je to tak. 20. marca. Ano. Března. A i maminka byla herečka. Maminka bola herečka a veľmi dobrá herečka. Nebola až taká slávna ako tatínek, ale taktiež pohrala toho dosť aj v divadle, aj vo filmoch a v televízii. No a maminka by sa dožila 22. júna, čiže června, tiež 100 rokov. Tak to je krásne. Oni boli takí konškoláci vlastne. Aj keď do školy spolu nechodili, pretože maminka mala konzervatórium a otec nemal školu hereckú. Mimochodem, tatínek byl z 11 dětí, jsem četl. Z 12. 12. A vy jedináček. No, tak toto vyšlo, bohužiaľ. Ja som veľmi túžila po súrodencovi a keď som sa nedočkala, tak v 12 rokoch som zakričala, tak mi kúpte aspoň psa. Nekúpili. A sám, on si pořídí, má 17 bratrů. Já tady mám ukázku s tatínkem, krásný. A vy jste si prý hrávali, že on vám hrával Sůl nad zlato, ano. Hrál krále. Áno, aj tie dve dcery, tie staršie, tie zlé. Taký pán Kroner. Totiž to bol, všetko hral on a ja som hrala tú kladnú postavu, tú Marušku, tú najmladšiu. Ale to bola moja iniciatíva, pretože ja som milovala túto rozprávku. To bola moja rozprávka. To je vlastne Král Lír. Áno. No a otec teda, vždycky sme to v obývačke tam inscenovali, otec sedel na takom kresle, ako to bol taký trón a teraz zahral aj kráľa, aj tie dve dcery, ktorých sa pýtal, ako máš rada, dcéra moja. A keď som prišla ja, Maruška, tak sa spýtal, ako ty máš rada, dcéra moja. A ja som povedal, ja ťa mám rada, ocinko, ako soľ. A on povedal, tak, von z mojho kráľovstva, ty dcéra nezdarná, keď ma máš len tak rada, ako tú sol. A ja som sa vraj vtedy usedavo rozplakala a plakala, strašne a rumacgala asi niekoľko, veľa minút, skoro hodinu a rodičia ma nemohli utíšiť. Ja som to tak prežívala. Už tehdy? Už tehdy. Takže to znamenalo, že jste asi chtěla k tomu herectví, i když rodiči dělali všechno pro to, aby vám to rozmluvili. Robili všetko. To som už publikovala, že mi rozprávali horory. Ja som totiž chcela byť členkou rozhlasovej dramatickej družiny detskej, lebo to boli krásne hry pre mládež v rozhlase, aj rozprávočky. No a rodičia zbystrili a otec začal rozprávať horory, že oni tie deti tam bijú, keď niečo pokazia, nedávajú im jesť, piť, sú tam celé noci zavreté, tak som sa vzdala tej myšlienky. Prakticky na to šel, prakticky, ale... Ano. Ale on byl vůbec praktický člověk, já jsem někde četl, že vy jste se do zrcadla šklebila už jako... Áno, ako malinká trojročná som sa do zrkadla vraj šklabila a robila som také grimasy hrozivé, že sa rodičia zlakli. Potom to zrkadlo odstránili. Oni chceli zavolať psychiatra, že či so mnou je všetko v poriadku. Ale už aj tušili, že to sú symptómy. No a potom som vraj ako taká malička, asi 3-4-ročná, vraj som sa opýtala mojho otca. Ocinko, však tie zlé ježibaby, však sú to lepšie postavy ako krásne princezné. A on užasol, môj otec, hovorí, dieťa moje, máš pravdu. No, lebo to sú charakterové postavy, tie ježibaby. Však som sa ich aj dosť nahrala. A nie tú krásnu princeznu. No, tak to byste si pak musela pouštět nějaký svět. To by som musela vyzerať ako Tereza Voržíšková Ramba. Zuzanko, to ještě přijde. Aha, ďakujem ti, Tereska. Ještě zaujalo, říkala jste, že jste vedli hovory s otcem o herectví a on říkával, že herectví je podvod. Áno, ale požehnaný podvod.
Pretože prinášame, to sú jeho slova, citujem, že prinášame ľuďom trochu úsmevu, trochu potešenia, trochu radosti, ale aj zamyslenia sa. Tak hovoril múdro. To jo. Jsou představení, kde se dá zamyslet. No a když vás viděl, když jste si potom prosadil herectví a viděl vás na jevišti, chválil? No, tak to som čakala, že bude chváliť. Prišli sme z divadla pre deti a mládež v Trnave, to je 50 kilometrov od Bratislavy. Dorazili sme domov a ja už celá taká natešená hovorím, maminka bola unavená, išla spať, alebo sa nechcela vyjadrovať. Môjmu výkonu neviem, ale otec sa posadil vedľa mňa a ja už taká s rozžiarenými očami on hovorí, ja hovorím, no čo, ocko, čo povieš? A on hovoril, to bolo strašné. Ten tvoj partner, ten bol vynikajúci, ale čo ty si tam hrala a ako si to vyzerala, prečo si mala parochňu, prečo si bola taká zmalovaná a ako si to hrala, bola si neprirodzená. No strašné, ja som ani zaspať nemohla. Potom som ich prestala pozývať na premiéru. Dosť dlho. A nikdy vás nepochválil? Raz. Jednou. Dobre hovoríte, raz ma pochválil. To už prešli nejaké mesiace, takže som im odpustila rodičom. No a išli sa pozrieť na predstavenie, kde som mala iba záskok, lebo kolegyňa sa zranila a to bola takmer beztextová postava. Ja som tam len stála a ukazovala som ako taká asistentka v cirkuse, že teraz prichádza ten a potom som sa ani rodičov nepýtala, čo oni na to. A otec mi prekvapivo povedal, konečne suverénny výkon. Ale tak hráli jste i spolu a dobře jste hráli. Nekazil vám to. Vyhoď ho. Hotovo. Nebyt, ne? A kedy? Užaj. Po oslavách ho vyhoď. Hotovo. No čo zamýšľate? Aké oslavy? Čo? Veď nemáme ani jedla, ani pitia, ani tanierov. Všetkého bude. Neboj sa, všetkého bude. Pomôžeš mi, aby Milka bola šťastná. Pre moju malú Milku robím všetko. No, nie je malá, ani tvoja. Je to kráľovská dcéra na Vydaj. Dostal som správu, že prídu bohatí pytači. Kedy? To bol prvý. No to bola moja prvá televízna inscenácia, lebo som si dovtedy myslela, že mňa kamera nikdy nemôže objaviť. Pozrite sa na ten profil, no. A ešte som si raz aj zlomila môj malý nožtek, takže ešte je aj krivý. No ale predstavte si, prekvapivo kamery prišli, režiséri ma objavili a potom som skôr nevedela, kam skôr skočiť, pretože jedna ponuka stíhala druhú. No, ale toto bola teda prvá spolupráca s televíziou a otec hral báječne a ja som mala trému nie pred ním, ale pred pani režisérkou a pánom režisérom, boli dvaja. No a raz otec zabudol text a ja som ho zachránila. Ne. A potom po rokoch som si hovorila, že či to ten otec neurobil schválne, aby mi zdvihol sebavedomie. Takže možno, že mi takto trošku pomohol. Nevím. Já byste říkala, že kamera vás objevila, pak vás někdo ještě musel objevit pro český film, protože jste hrála ve spoustě českých filmů. No, to byl Bohdan Sláma. Ale prý to bylo na základě představení Matka. Áno, ale on nevidel to predstavenie až neskôr. To je z toho představení. Nie, to nie je Matka. To je Cintorín slonov. Preložím hřbitov slonů. Ano. A tam, kdyby vás objevil, tak by to bylo... Tam som krásavica však. No, to bola veľká... Ježibaby sú charakterističné. Áno, to bolo také štilizované líčenie. A na čo ste sa vlastne pýtali? Že vás objavil Bohdan Sláma, že ste mu hrála v mnoha filmoch. Áno, objavil ma, totižto, musím predoslať. Jedna moja dobrá priateľka si tu v Prahe založila hereckú agentúru hneď po Nežnej revolúcii. A volala ma, Zuzka, prídi sa odfotiť, budeš tam v tej databáze. A ja hovorím, prosím ťa pekne, neprídem, nevyfotím sa. Kto už z českých režisérov si ma asi všimne? No, takže som sa tam neprihlásila,
nevyfotila som sa. No a prišiel rok, už neviem, 1999, 2000, tak nejako. No a Bohdan Slama hľadal do svojho prvého filmu Divoké včely mladých adeptov, hercov, takže navštívil aj Bratislavu a išiel okolo divadla Astorka a videl periférnym zrakom, že tam sú nejaké fotky, príšerne zmalovaní sme boli ako Addams Family a to bola tá matka a hovorí, počkaj, že tá sa podobá na tú postavu, čo som napísal, na tú matku hlavnej postavy, na tú Lišajovú, ale vlastne, však to je tá Kronerová, čo ju poznám z tých starých inscenácií a filmov. Aha, tak, že by som ju oslovil ma. Mne sa scenár veľmi páčil a teda tak sme si podali ruky a klaplo. A pak to byla spousta filmů, který jste hrála a slavně je taky Bába z ledu, film. Poslední. A tam byste přečetla scénář a tam bylo, že se budete otužovat. Tak o tom ten film Áno. A vy jste prý doufala, že se to z toho scénáře vytratí. No nie, ja som nie len, že som dúfala, ja som priam oslovila režiséra. Hovorím, Bohdane, nemôžeš vymyslieť nejaký iný šport? Nemusí to byť priamo beh. To by som nezvládla, ale nejaký taký šport, niečo, nejakú atletiku, prosto, prosím ťa, lebo ja som strašne zimomrýva, ja to nezvládnem. Áno. Faktom je, že keď sme s rodinou boli v septembri, čiže na jeseň, pri mori a voda mala 22 stupňov, tak ja som tam nevliezla. Ja som len prstikom skúsila a nie, studená. Nevliezla som celé 2 týždne. No, a takže on trval na tom, že to musí byť otužovanie. No potom som navrhovala, hovorím, tak to nejako musíme oklamať. Čo ste vy, českí filmári, horší ako Američania? Veď vymyslíte, že tie kryhy, čo plávajú na Vltave, že nebudú z ľadu, ale že budú z polystyrénu. A že tú vodu nejako oteplíte. Áno. On s ničím nesúhlasil a predstavte si, že teraz všade rozpráva Bohdan, ako si vymýšľa, že Zúza navrhovala, že si oblečie neoprénový odev farby, telovej farby. No, že neoprén. No ale tak, predstavte si, to by bolo vidieť. Nie, to nie je pravda, vážení priatelia. Nie je to pravda, to si vymyslel. No, ja som tak strašne túžila po tej postave, že som naozaj sa začala otužovať. Chodila som 2-krát do týždňa do studenej vody. Mala som 3 trénerov, jedného v Prahe, 2 na Slovensku. Takže som to natrénovala a dneska bez studenej sprchy ja nevyleziem von. A samozrejme už sa neutužujem teraz, pretože už je také počasie, že už voda je teplá. Jasně. Já mám taky pauzu. No já jsem četl nějaký rozhovor s panem režisérem Slámou a ten říkal, objevily se i jiné herečky, které byly ochotné do té vody vlézt. Třeba Mihulová mi řekla, že udělá pro tu roli všechno. Jakmile přišla na hereckou zkoušku Zuzana a viděla tam Alenku Mihulovou, okamžitě vlezla do vody. To je pravda. Ešte bola na castingu aj moja drahá priateľka Maruška Ludvíková, ktorá potom hrala tú kamarátku. To je tá krásna dlhovlasa, čo visela v tej vode, vôbec neplávala. No, takže aj na tú som strašne žiarlila. A potom ešte jedna slávna česká herečka, ktorú nebudem menovať. Radšej. Lebo tu si strašne vážim a nechcem ju tuto prosto ohovoriť. Uklidně můžete, my to pak vystřihneme. Nie. Táňa Medvecká. Ja ju milujem a myslím si, že podobne ako ja som bola, tak ona je dodnes zimomrivá. Takže možno keby nebola zimomrivá, tak ju hrá ona. Ano, a dopadlo to dobře, my titulek máme do novin a v tom filmu vy máte takovou erotickou scénu s Pavlem Novým, ale ta prý byla, tady běžela v kinech, ale na Slovensko prý byla příliš a taky vystřihli. No, poprvé, myslím si, že slovenská televízia, ktorej stále držím palce, RTVS, možno tušíte prečo. Áno. A veľmi si vážim, že na 100-ročnicu môjho otca vysielali každý deň jeho filmy, aj rozhlas vysielal krásne. No, ale
urobili tú chybu vtedy. Neviem prečo, dali ten film na veľkonočný pondelok. Takže veľký kresťanský sviatok. No, ale aby som povedala pravdu, ako to bolo naozaj, prosím vás. Dúfam, že sa bude tá osoba pozerať na tento program. Moja spolužiačka, istá pani dramaturgička z televízie slovenskej, to som sa až následne dozvedela po tom, čo to premietali, také povystrihované, tak mi povedala, ona sama sa priznala, že vieš, Zuzka, v jednom tom zábere si nevyzerala až tak výborne, tak ja som si myslela, že by sme ten záberik mohli trošku vystrihnúť. Ale vedenie televízie jej povedalo, neviem, či pán riaditeľ, alebo neviem kto, nejaký zástupca, no, milá pani dramaturgička, alebo celú tú scénu, alebo nič. No a takže vystrihli celú. Takže takáto banálna príčina. A ešte to oznámili pánu režisérovi Slámovi a on bol veľmi rozčúlený. A ja sa mu nečudujem. Takhle to máte? Lebo tá scéna, neviem, milí diváci a diváčky, čo si vymyslíte, ale ja si myslím, že bola natočená veľmi citlivo. Áno. Ja sa za to nehambím a s Pavlom Novým sa krásne leží v postielke. Aj sa s ním krásne hrá. Je to môj dobrý kamarát. Je to milá. Scéna je krásná. Mimochodem, ten film byl nominovaný na Oscara, ne? Áno, vyslali sme ho, teda vy ste ho vyslali, Česká republika, na Oscara. Tam sme žiaľ neúspeli, ale tak možno, že uspejeme niekedy v budúcnosti. Určitě. Ale mimochodem, váš tatínek hrál ve filmu Obchod na Korze, který získal Oscara a on tam prý jel. Teda jednou tam jel a podruhé už tam nejel. On tam cestoval na premiéru filmu, to bolo v New Yorku, v Lincoln Theatre, v takom krásnom kine. No a dokonca uvádzal sám seba teda uviedol, mal taký malý zošitok, tam mal napísané foneticky, pretože nevedel po anglicky, tak mal napísané Let me introduce myself, dear friends. A teraz zožal veľký úspech. No a dokonca, keď ten film videl Jiří Voskovec, ktorý už dávno žil v Spojených štátoch amerických, tak si klakol na jedno koleno a vzdal Jozefovi Kronerovi hold. No, bola to veľká sláva a potom teda na základe toho, že bol ten film veľmi navštevovaný vo všetkých, v mnohých amerických mestách, stáli dlhé rady divákov, aby dostali lístok na ten film. Na základe toho Americká akadémia ten film prihlásila do súťaže o najlepší neanglicky hovoriaci film. No a vyšlo to. No a môj otec teda mal si ísť prebrať Oscara spolu s režisérmi, aj s pani Idou Kamínskou, ktorá hrala Rozáliu Lautmanovú. Moja mamička mu ho prinútila, aby si dal ušiť drahé obleky, chcela, aby reprezentoval. Takže vliekol sa s tými ťažkými kuframi plnými krásnych oblekov. Z Bratislavy letel na ruzínske letisko do Prahy a tam ho oslovil jeden súdruh, ktorý bol nejakým činovníkom, neviem, či rovnoriaditeľom alebo nejakým zástupcom, neviem, z inštitúcie, ktorá sa volala vtedy Československý film Export. Ano. To bola inštitúcia na styk so zahraničím, naše filmy a proste, aby boli distribuované do zahraničia. No a ten mu povedal, pane Kronere, vy ste již v Americe byl a teď pojede tady soudružka XY. Neviem, ako sa volala, možno Kadrnošková, neviem. No, a otec tam s tými kuframi zostal stať na tom letisku. Tak potom cestoval domov aj s tými oblekmi. Tak no, ale keď sa delegácia, tak nepustili ho, no. A keď sa ale ja myslím, že to bolo kvôli tej Kadrnoškovej, že to bola asi nejaká spriaznená duša toho pána riaditeľa. No, skrátka, nebudeme to skúmať. No, ale keď sa delegácia vracala, tak otec znova cestoval do Prahy a vítal ich na letisku. Máme z toho krásne fotky, no tak bol šťastný ako blcha. No to chápu, to je krásný. A mimochodem, jak vy jste snášela popularitu tatínka? Když jste s ním chtěli, no tak tehdy se nedělali selfiečka, ale fotit nebo podepsat?
Stále jste stranou? Jak tak děti dělávají? Samozrejme. Páne, ja vôbec neznám. Ja som sa potom nečudovala mojim deťom, ktoré sa strašne otravovali, keď ma niekto pristavil, alebo keď som sa stretla s nejakým kolegom, kolegyňou, tak tiež tak stali opodiaľ. No, hrozne ma to otravovalo, ale otec nikdy nikomu neodmietol ani dať podpis, no, bol veľmi si vážil priazeň divákov. No, ale musím povedať, že on vôbec nemal žiadne hviezdne maniere, napriek svojej veľkej popularite bol veľmi skromný a naozaj viac ako ocenenia si naozaj vážil priazeň divákov a fanúšikov. To vy máte podobně mimochodem a děti... Mimochodem, děti viděli Bábu z ledu? Áno, musím povedať, že áno. Dcera, myslím, že dcere sa veľmi páčil. Ten film, nakoniec už deti boli dospelé, sú dávno dospelé. No a môj syn mal takúto príhodu, to vám musím povedať. Že vraj prišiel nejaký jeho kolega alebo kamarát a hovorí: Adam, mám jeden lístok do kina z Vyšný. Nechceš ísť? A volá sa to, že Baba z ľadu. A môj syn hovorí, no. A jo, hovorí, ešte raz túto príhodu. Ano. Prosím, pána strihača, aby bol benevolentný. Takže, prišiel za mojim synom jeden jeho kolega a hovorí, Adam, mám jeden lístok do kina z Vyšný. Je to film, nejaký český film a že vraj je tam Holá Kronerová. A môj syn hovorí, no áno, a ešte navyše je to aj moja matka. A keď to vraj videl, to mi potom hovoril môj syn Adam, že keď teda ma ten Pavel Nový opustil, takže náš Adam sa pristihol, ako v kine naťahuje a začína plakať. Tak to si veľmi vážim. Citlivý chlapec. A manžel to samozřejmě viděl. A manžel vám dělá agenta, že jo? Tak trochu. No, manžel robí agenta, ale nebojte sa, agenta termínov. Viac nezvládne. Lebo je príliš milosrdný, môj manžel. Ale je to matematika. Ale, áno, je to... Ale počkajte, ja musím ešte doplniť k tej Babe z ľadu, že po premiére, keď môj muž vychádzal z kina, tak videl, ako sa Bohdan Sláma skrýva za nejakým autom, aby nedostal jednu do zubov. A potom ale už sa stretli, nemohol sa schovať úplne, tak pýta sa, že co, Milane, co myslíš? A môj muž bol gentleman, povedal, ale bolo to celkom decentné. Jak vy jste přišla k manželovi, k tomuhle tomu? Túto príhodu, ako som prišla k môjmu manželovi, som rozprávala v inej nemenovanej talk show. Aha. Ale rozprávala som to tak dlho a pán moderátor ma upozorňoval, že ten koniec tam nebude. Ale ja som sa nedala zastaviť. Ja som to rozprávala a naozaj ten koniec vystrihli. Takže ja to poviem veľmi skrátka. Manžela som jenom ten konec, no. Len ten koniec. Manžela som našla na chalupe, na krásnej drevenici 1000 metrov nad morom v slovenskom Rudohorí. Yeah. A to je celé. A letos slaví 40 let od svatby. Takové krásné. Čože? Vy myslíte? Nie. Naozaj? Četl jsem to. Vážne? Aha, ja na to vždycky zabudnem. Že koľko máme, že aké máme výročie. Já se nedivím. Počkajte. Termíny vám dělá manžel, ja, jo? Ježišmária. On vám to připomene. To je fakt, to už bolo. To bolo v januári. Máte pravdu. 14. januára, nie som až taká hrozná, 14. januára 1984, máte pravdu, je to 40 rokov, to je strašné. Viac vydržal iba Chaplin. A to bolo 3. manželstvo, myslím, alebo 2. Takže jste neslavili. No a mimochodem jinýho agenta teda kromě manžela nemáte. Tím samozřejmě narážím na to, že teďko běží v televizi Vytoč mého agenta, krásně kde hrajete agentku. Ano, ano. Terorizujete tam různé herce. Ano, ano.
terorizujem. No ale je to trošku nadsázka, neviem, či to pozeráte, ale... Oni tam hrajou sami sebe. Ale A je to... nie. Ja tam nehrám sama seba. Ne, myslím ty ostatní, který vy tam Niektorí terorizujete. tam hrajú nie samých seba, ale iných samých seba. A ja hrám agentku, Jsou z toho moudrý. ale musíte to pozerať a potom pochopíte. Aha, takhle. No, takže len u nás nie sú takí agenti, čo nám zháňajú prácu. Spomeňte si na film, kde hrá Dustin Hoffman fantasticky, a to je Tutsi, že ako behá za tým svojim agentom a hovorí, preboha, nemám čo jesť, nemám prácu, zožeň mi niečo, no tak to u nás neexistuje. Ale nás je zas... Pozrite sa, nám netreba agentov, pretože my sme vyťažení. Myslím si, že aj českí herci a herečky, aj my slovenskí herci a herečky, my nemáme problém. Ja pracujem vo filme, v rozhlase, v televízii, v divadlách, v Čechách, na Morave, na Slovensku. Mňa fakt musíte asi už... Takže jsou herečky, které mají agentky a ty je vnutí do filmu, za které potom dostanou Českého lva. Vážně? Ježiš, nech to. Ale to nie. Nerouhej se. To nie. My se nerouháme, že to předpovídám. Že by to raz tak bolo? No. Čiže by som mala tretieho Českého leva? Ano. Jejda. Tak kde sú tí agenti? Povedz. Tak vám dá možná kontakt. Ne, ale ještě... Zuzi, někdo je nepotřebuje. Ano. Ja si myslím, že nie. No ty určite. No ty. A ja tiež nie. No ty. Tak. No ale krom toho, že hrajete všude, kde se dá a v mnoha jazycích a výborně česky, tak jste byla i šanzoniérka, nebo jste, ale... Ešte som. Jste stále, ale možná ne všichni vědí, asi znáte písničku Čerešně, kterou zpívala Hana Hegerová. Ty, co to pamatují, tak ty přikivují. Ale málo kdo ví, že to byla vaše písnička. Vy jste ji zpívala první. Ja by som to povedala ináč. Tá pesnička mala byť súčasťou televízneho programu, ktorý sa volal Kto si je za dverami. Napísali ho Lasica Satinský. Pán Lasica napísal geniálny text a zhudobnil ho, to je báseň Čerešne, a zhudobnil ho môj spolužiak Jaro Filip, geniálny muzikant, ale tá scénka, ktorá bola súčasťou toho programu televízneho, a potom sme ju dlhé roky hrali na javisku, štúdia S, a tak to mala byť iná herečka, pretože tam v tom dialogu sa hovorilo, že Julo Satinský, ktorý by mal byť vystavený v múzeu ako typický Slovák, tak by mal mať k sebe ešte partnerku typickú Slovenku. A oni oslovili jednu slovenskú herečku, ktorá je krásna, taká typická Slovenka, a ona to odmietla a vďaka tomu som ja prišla k tejto spolupráci. A zazářila. A vraj zažiarila. A tam jste zpívala tady Čerešně a pak nějak to ukradla Hegerová. Tak a to. No, ale ona sa k tomu hrdo priznávala, takže keď som ja, no pýtal sa jej moderátor, že či v jednej relácii, že prečo kradne slovenským herečkám a speváčkám pesničky, a ona povedala, nie, iba Zuzane. Ale musím povedať, že som pani Hanu Hegerovú pozvala na svoju premiéru do Čiernej labute, tu v Prahe. To bola krásna monodráma Shirley Valentine a povedala som jej a s trasúcim sa hlasom hovorím, pani Hegerová, a budem mať strašnú trému, lebo tam spievam aj 5 pesničiek. A ona hovorí, áno, 5 pesničiek, môžem zasa nejakú ukradnúť. No, ale musím povedať, že sme donedávna chodili s takým krásnym turné na počesť pani Hany Hegerovej. Vymyslela to Lucia Šoralová a spieval tam nádherne Rišo Miller, Zuzana Maureri, Lucka Šoralová a ja. A tam som okrem Čerešní spievala aj geniálny šanson Jiřího Suchého, ktorý napísal aj text, aj hudbu, a to je Blázen a dítě. To je krásné. Ale Čerešně chce každý. No mě napadlo, že byste ji potom mohla zaspívat na závěr. Už zase? No třeba to někteří neznají. Ako si želáte. Ale až na závěr. Tak teď vám děkuji. Zuzana Kronerová. Drahá moja.